Čaute, čaute, vítam vás u druhom dieli z Minecraftu. Takže sme tu znova na parkour mape. Môžeš nastavať timeset, dobre. Zberieme si tu nejaké veci, diamanty a tak. Pravidla neničiť, podkladať bloky, môžeš ničiť jen klej. Hraj na peaceful, tvoje skóre sú dia, musíš ich nazbierať 64. Takže jeden stack, no. Takže máme ja 4, ešte. Máme rozbierať len klej, peaceful mám. Oblečiem si to. A čo mám toto? Neviem. To je jedno. Všej príjemné hraní. Ďakujem. Klej. Ja. 10. Klej. Tu si dáme. Tak, ideme skákať. Tak, vidíš. Hop. Hop. A. Hop. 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 A. Oho. Že. Takže si tu dáme toto všetko. Veci. Checkpoint. O ďalšie dia. Už máme ich 12. Time set 9. Tak. Vyspíme sa, checkpoint. Tak. Takže tam máme veci, takže môžeme skakať. To budú faily. Čo? Som nedomyslel. Aha, a ja som to mal aj tam. Je nohavice. Som nedomyslel. Up. A tam som mám skočiť. Aha, to sú dve cesty. Takže to som mal skočiť. Takže správne, ale ja som to neskočil. Ja som lamka. Je to! Ojč. Ostali mi nohavičky. Toto nám treba len. No, treba. Čo to je tu? Dia. Čo teraz? Ako čo tu máme hľadať samé dia, či čo? Super. To je také ľahké. Všade sú len dve dia. No, posledná, druhá. No, 4, super. To asi nie je nič, nevadí. Checkpoint. Na čo nám je? Tam máme checkpoint. Tak na čo nám je tu? Tak. Dám si tu dia. A ideme skákať. No. Hop. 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 Oješ. Super. Yep. Táto. No, checkpoint. A tu niečo. Aha. 26. No, jeden stack. Táto bude. To budú faily. Hopla. Hop. Fail. Čože? A tu? No, 6 dia. No, 32. No, super. Ešte 32 máme to.
Máme 32 bodov. Op. Neznášam to, že tu na skakačky. No, to je paličky. Neznášam to. Ale nevadí, budeme tu aspoň failiť. No. No, nedomyslel. Ja som urobil fotku. Prečo? To si robíte srandu. Neznášam vás. Čo? To jak? Kráva, pozri sa na mňa. Hej. Si hluchá? No, zastavil sa. Hej. No, že to nie. Neznášam to. Kľudnou. Bez shiftu. So shiftom je to lepšie. Failim. No jeď. Mohli tu dať rebrík. No rebrík. Namyslel zase. Fú. Kráva si oddychla. Konečne. Čo je tu? Čože? To jaké mapy ja vyberám? Joj. Dúfam, že sa vám líbila. Pokud jo, tak dejte like. Vidíte? Máte dať like. Na úložtu, když bude 10 lajkov, postavím druhú mapu. Ako máme? 32? Čo sa stalo? Tak, druhú mapu. Tvůrce mapy Gazík. Som nedomyslel. 36, to je nejaká chyba. To chýba. Malo tam byť 36. Nie 64. To je chyba. No. A nakonec strihnem. Ako vždycky. TNT. Hello. Krásne toto odpalíme. Bum, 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 bac. Trolololo. Takže, milí diváci, dúfam, že sa vám to video páčilo. Keď áno, dajte like, keď nie, dislike. Za každý like, aj dislike, aj koment, aj odber, hlavne za odber. Som šťastný, takže ďakujem a čaute. Čus.